Ahoj milý pohybový priateľ. Pomaličky sa končí letné obdobie, detičkám skončili prázdniny. Držíme sa do produktívneho času pre deti a pre dospelých. A nás možno zaujíma taká otázočka, čo nové si zistil pri pohybových aktivitách v rámci leta? Aké skúsenosti alebo aké novoty by si vedel zosumarizovať? Čo bolo dobre, zlé? Čo by mohlo byť lepšie v rámci pohybu? Nemám teraz na mysli farbu plaviek alebo dizajnové prvky okuliarov cyklistických, ale vo všeobecnosti, čo v rámci prípravy pohybovej pred letom zmysel malo, čo zmysel nemalo, priestory, miesta, techniky, princípy, možno nejaké veci ohľadne stravy. A my sme si všimli taký zaujímavý nešvar, že človek, tvor obyčajný, dáva prednosť dizajnu pre technikou, práce tela myslím, nie technikou, ako karbonový bicykel, prípadne okuliare vyrobené z Menhiru, z vesmíru, takže viac zručností na cyklodráhach, viac podpory na workoutových ihriskách, viac motivácie pri stretnutiach v rámci pohybu, pretože to všetko sú veci, ktoré sú veľmi dôležité pre tých, ktorí tam prišli prvýkrát, ktorí to nerobia často, potrebujú byť nejakým spôsobom aj videní, aj vnímaní a hlavne podporení. Takže do týchto jesenných dní, ktoré prídu, možno také slovo za nás pohybových nadšencov, pre vás pohybových nadšencov, podpora jednoduchým pozdravom, povzbudením, vyhnutím prsta hore. Všetko sú veci, ktoré ľudí, ktorí tam prišli prvýkrát, neodradia, ale ba opačne donútia ich prísť opäť, aby sa socializovali a pohybovo vyžili. Všetko dobré priateľu, pohybu zdar, čau.